Tieň pána z Trenčína. Keď sa dnes pod hradom Trenčín rozpráva o tieni pána, ktorý sa vraj za bezmesačných nocí objavuje na hradbách a opiera sa o kamenný múr, ako by ho boleli staré kosti, málo kto vie, že táto povesť nevznikla zo zázraku ani z kliatby, ale z obyčajnej ľudskej krivdy, pomalého strachu a jedného rozhodnutia, ktoré sa už nedalo vziať späť. Počul som o tom príbehu ešte ako mladý pisár v službách nitrianskeho archidiakona, keď som chodil po váži zapisovať majetkové spory a sťažnosti. A neskôr mi ho potvrdil muž, ktorý kedysi slúžil priamo na hrade Trenčín. Rozprával mi ho potichu, ako by sa bál, že aj po rokoch hrad má uši. Bolo to v časoch, keď Matúš Čák Trenčiansky držal krajinu medzi Váhom a Tatrami pevnejšie než kráľ v Budine svoje sľuby. Hovorilo sa, že jeho vôľa má väčšiu váhu než listiny a že kto sa mu zapáči, toho ochráni, a k tomu prekáža, toho zomelie bez hluku, ako mlynský kameň zrno. Trenčiansky hrad vtedy nebol len pevnosťou, ale živým organizmom. Vodne dunel kopytami koní, klapotom zbraní a krikom poslov, v noci stonal v náreku vetra, v praskaní fakieľ a v tichých rozhovoroch stráži, ktoré sa báli viac svojho pána než nepriateľa. Pod hradom sa tlačilo mesto, kde sa miešala reč slovenských roľníkov, nemeckých remeselníkov a uhorských úradníkov. Na trhu sa predávalo obilie z Považia, soľ z Haliče aj víno z juhu. V krčmách sa hovorilo o daniach, o vojskách a o tom, že pán na hrade vraj starne, no stále drží opraty pevne. Každý vedel, že čo sa rozhodne hore v kamenných sieňach, zíde dolu ako dážď, ktorý sa nedá zastaviť. V jednom z týchto rokov prišiel na hrad Juraj z Lednice, drobný zeman, ktorého rod bol starý, no chudobný. Jeho otec kedysi držal lesy a mýto na starej ceste popri Váhu, kde kupci platili za prechod a kde sa dalo zmála urobiť dosť. Po otcovej smrti sa však majetok rozplynul, ako by ho pohltila zem. Juroj vyrastal s vedomím, že mu niečo patrí, no že nemá silu si to vziať. Keď dospel, rozhodol sa, že spravodlivosť bude hľadať tam, kde sa v tom kraji všetko rozhodovalo, na Trenčianskom hrade. Na cestu sa vydalo skoro na jar, keď sa sneh ešte držal v tieni lesov a rieka niesla ľadové kryhy. Mal so sebou len jedného sluhu, starého koňa a truhlicu s listinami, ktoré jeho otec opatroval ako relíkvie. Pergameny boli zožltnuté, pečate popraskané, no Juraj im veril viac než ľuďom. Keď prvý raz zazrel hrad na brale nad riekou, pocítil zároveň nádej aj strach, lebo vedel, že kto raz prekročí jeho bránu, už nikdy neodchádza rovnaký. Na hrade ho neprijal sám Matúš, ale jeho kastelán Benedikt, muž stredného veku s uhľadenou bradou a očami, ktoré sa nikdy neusmievali, hoci ústa áno. Benedikt mal na starosti chod hradu, súdy, zásoby aj ľudí a každý vedel, že bez jeho súhlasu sa tu nič nepohne. Juraja vypočul trpezlivo, prezeral listiny jednu po druhej a napokon povedal, že vec si vyžaduje čas a rozvahu. Dovolil mu zostať na hrade, kým sa nároky preskúmajú, čo Juraj považoval za dobré znamenie. Ubytovali ho v malej komnate pri severnej hradbe, kde bolo chladno aj v lete. Oknom videl rieku a cestu, po ktorej kedysi jeho otec vyberal mýto. V noci počúval vietor, ako sa opiera do múrov, a kroky stráži, ktoré sa ozývali dutým klapotom. V týchto dňoch spoznal Alžbetu, ženu, ktorá mala na starosti pánovú domácnosť. Bola vdovou po Zbrajnošovi, ktorý padol v jednej z mnohých potýčok a na hrade zostala, lebo inde by nenašla ochranu. Jej pohľad bol pokojný, no unavený, a keď hovorila, bolo v tom viac rozumu než v slovách mnohých mužov. Juraj jej rozprával o svojom otcovi, o lese a mýte, o nádeji, že sa vec vyrieši spravodlivo. Alžbeta ho počúvala a napokon mu povedala, že spravodlivosť na hrade býva tichá a často sa stratí medzi dverami. Varovala ho, aby si dával pozor na Benedikta, ktorý síce slúži pánovi, ale v skutočnosti slúži len sebe.
Prvé týždne plynuli pomaly. Juraj bol predvolávaný, aby vysvetľoval, odpovedal na otázky, znova a znova predkladal tie isté listiny. Vždy sa však našlo niečo, čo chýbalo. Raz svedok, inokedy potvrdenie, inokedy pochybnosť o pravosti pečate. Medzi tým sa Juraj dozvedel, že Lesy a Mýto už roky spravuje jeden z Matúšových príbuzných, ktorý z nich má nemalý úžitok. Vtedy prvý raz pocítil, že jeho spor nie je len o papieroch, ale o moci. Keď sa po hrade začali šíriť správy, že Matúš je chorý a že často leží bezvládny, napätie sa dalo krájať. Páni i sluhovia si šepkali, čo bude po jeho smrti, komu pripadne hrad a krajina. Juraj cítil, že čas sa kráti. Ak pán zomrie skôr, než sa jeho veď vyrieši, všetko sa môže stratiť v zmätku. Alžbeta mu v tých dňoch potajomky poradila, že v dolnej časti hradu, pod kaplnkou, je archív, kde ta uchovávajú staré knihy a zápisy. Ak by tam našiel potvrdenie svojho nároku, nemohli by ho len tak umlčať. Jednej noci, keď hrad spal nepokojným spánkom, vzal Juraj lampu a zišiel dolu. Klenby hradu boli nízke, vzduch vlhký a plný prachu. Pergameny šušťali pod prstami ako suché líste. Po dlhom hľadaní našiel zápis, ktorý jasne potvrdzoval, že jeho otec mal právo na Lesy aj Mýto. Srdce mu bilo rýchlo, no keď sa otočil, stál tam Benedikt. Kastelán mu bez hnevu povedal, že nie každá pravda má byť vyslovená. Listinu mu vzal a Juraja dal zavrieť do veže nad bránou. Cela bola úzká, chladná a z okna videl len kúsok oblohy. Tam pochopil, že spravodlivosť bez moci je len prosbou. O niekoľko dní Matúš Čák zomrel. Hrad sa zahalil do smútku, zvony zneli dlho a hlboko. V zmätku po pánovej smrti sa Benedikt snažil upevniť svoju pozíciu. Alžbeta v noci otvorila Jurajovu celu a prosila ho, aby ušiel. Juraj však odmietol. Veril, že teraz, keď je pán mŕtvy, má ešte šancu dovolať sa práva pred inými. Na nádvorí, pred zhromaždenými pánmi a služobníkmi, Benedikt obvinil Juraja zo zrady a krádeže listín. Bez skutočného súdu rozhodol rýchlo. Juraja odviedli na hradby a zhodili ho dolu na skaly pri rieke. Jeho smrť bola tichá a rýchla, ako by ju hrad nechcel počuť. Po rokoch sa pomery zmenili. Benedikt zmizol z dejín a Lesy i Mýto prešli do iných rúk. Alžbeta odišla do kláštora a nikdy sa nevrátila. No ľudia si začali prosprávať, že v noci, keď vietor duje odváhu, stojí na hradbách postava muža a hľadí dolu do tmy. Neprosí o pomstu, len stráži spomienku na krivdu, ktorú už nik nenapraví. A tak hrad dodnes nesie tieň pána, ktorý nikdy nevládol, no ktorého príbeh si kamene pamätajú lepšie než mená víťazov.